Víš niečo? Čo, babka? Mička, čo si povedala? Že ideme už, babi? Môžeme, poď moja Veľmi si zlatá babka. Ukážem ti, čo je ešte pochovať. No, Dobre, poď, poukazuješ mi, porozprávaš mi? Áno, poď so mnou, poď si to nech tu aj, no už neumrem. No vidíš tu, že Martina, tá bývalá moja suseda, víš, tí, čo chovali praste, každý rok na Fašiangy sme pre nich chodili na húrky, víš, čo to je? Neviem, A je, babka. pane Bože, ty nič nevieš. Poď Aha. ďalej. Ježiš Mária, Jozef, Pálovi tu nemá kto žeminu vystuhať. Jaj, na tu je Ferku, na ten bol fešák, ja som sa mu dlho ľúbila, ale ja som mala svojho Jožka, ja som jeho ľúbila, ale bol to dobrý chlapec. A on sa potom oženil, babi? No áno, ale on sa potom oženil tam tú Martu, víš, čo mali tú mlíkáren, tam pri tom starom družstve, víš? Neviem, babka. Ale ty nič nevíš. Jaj, taká som ušťatá, že nejde, či mám ísť domov, alebo tu mám už aj rovno ostať.